Nazar mai menos no Nazar mai menos no mai menos as pessoas chutam Nazar mai menos no mai menos as pessoas chutam até ganhar o mesmo Nazar mai menos no mai menos as pessoas chutam até O, no je sa usadť, prichádza silvestrovský špeciál. Teraz to príde! Nazdar, moje meno je Stanley Whiteman a vítam vás pri svojom silvestrovskom špeciáliku. Keďže sú sviatky, tematicky som zladený so stromčekom aj s touto krásnou čapičkou, ktoré mi je teplo. Sekundu. A už je to lepšie. Na toto krátky silvestrovské videjko som si toho nič veľa nepripravil. Budem tak kecať o random blbosti, ktoré ma napadnú. Bude to mať okolo pár minút, nebude to nič len nič krátke. Bude to akurát na Silvester, aby ste sa neudili, aby ste sa zabavili a aby som zabudol som, že ho povedať dosť. Chcel by som vám všetkým šiestim ľuďom, ktorí si tento silvestrovský špeciál pozrú, popriať šťastný nový rok, aby sa vám darilo v novom roku. Aby ste našli motiváciu na zhodenie tých pár kilečiek, ktoré ste nabrali za tieto sviatky. K tomu sa dostávam. Tieto Vianoce som chcel, že trošku priberiem. Nech sa trošku zaokrúhlia moje krivky. Ale 1,5 kg som schudol. Normálne som schudol. Väčšina ľudí sa na cez Vianoce sťažuje, že oni priberú. Budú koláče. Všetko sa im to uskladní túto na brúšku. A ja som schudol. Je to normálne? Není. Po stromček som dostal túto knižku a vo pár dní môžete čakať na ňu recenziu, keďže je taká krátka. Pomaličky sa pôjdu robiť prípravy na Whiteman's Show 4. Napíšem si krátky scenárik, o čom by som chcel zhruba vyprávať. Myslím, že už je pomaličky čas, aby som to ukončil. Toto bude fakt veľmi krátke videjko. Čiže v roku 2016 vám prajem veľa úspechov, veľa motivácie, veľa príjemných zážitkov, veľa úspechov v škole a tak ďalej. Dneska večer to neprežente s detským šampanským, ja sa s vami učím, hoďte tam like, hoďte tam odber, ak ste niekto nový a vidíme sa pri ďalšom videjku. Nazdar!